A teď bych rád pozval na pomyslné pódium Nika Kolára, kameramana z Asociace slovenských kameramanů. Bude hovořit o podmienkách práce kameramanů a kameramaniek na Slovensku, aktuálne výzvy v oblasti kultury na Slovensku. Ďakujem. Veľmi pekne si to povedal. Takto môžem držať ten mikrofón, to je v pohode? Dobre. Teraz to bude mať ťažké, aby som vedel ovládať ten iPad. Tak dobrý večer a ahojte, tých, čo tu poznám. Som veľmi rád, že tu môžem dnes byť s vami ako zastupca Asociácie slovenských kameramanov. A podujatie ako je toto je, myslím, presne to, čo aj filmový priemysel aj na Slovensku potrebuje. A je to vlastne pre nás veľkou inšpiráciou, že takto ste začali takýto dialog medzi jednotlivými aktérmi filmového priemyslu. Myslím si, že to je to, čo vlastne potrebujeme. No a ja som sem prišiel povedať viac o tom, aké sú pracovné podmienky filmárov na Slovensku a ako s tým súvisí duševné zdravie. A takisto stručne som chcel priblížiť aktuálne výzvy v oblasti kultúrnej politiky na Slovensku. Určite ste už o tom počuli, že aktuálne to tam máme trošku také ťažšie, takže určite si musíte vážiť, ako vám to tu dobre funguje a dávať si pozor, aby sa vám to nepokazilo. Zatiaľ. No. Začal by som podmienkami filmárov a konkrétnejšie kameramaniek som tu ako zástupca ASK. Myslím si, že ako aj podľa prezentácie predrečníkov sú vo všeobecnosti tie problémy veľmi podobné a sú to malá právna istota, sú to nevhodné a často nevyspytateľné pracovné podmienky, 12 až 18, jednoducho veľmi dlhý pracovný čas a z toho plynúci dôsledok na osobný, rodinný život a celkovo na duševné zdravie. Je častým javom, že sa pri projektoch akéhokoľvek druhu nepodpisujú zmluvy alebo sú zmluvy nevýhodné, prípadne sú podpísané na poslednú chvíľu a kameramani a kameramanky nemajú zaplatené obhliadky, nemajú zaplatené nadčasy, často je problém pri postprodukcii a jednoducho nie je to správne a takisto občas bývajú nezaplatené faktúry. A dôležitejšie je často pre filmárov vôbec dostať zaplatené ako tá korektná forma toho zmluvný vzťah. No, ako asociácia si nemyslíme, že dôvod tohoto celého sú praktiky producentov, ale vnímame to ako celkové nastavenie filmárskej obce, vyplývajúce aj z historického kontextu. Po zrušení tvorby v ateliéroch na Kolibe a pred vznikom audiovizuálneho fondu na Slovensku v roku 2009 boli roky, keď sa na Slovensku nenatočil ani jeden celovečerný film. Preto si myslíme, že hlavný dôvod toho, ako zlepšiť ten celkový stav, je zvýšiť právne povedomie a aby aj kameramani rozumeli tomu, ako by tá zmluva mala vyzerať, na čo majú nárok a akým spôsobom sa to dá posunúť. Preto sme sa ako asociácia rozhodli, že by sme tomu chceli pomôcť, tak sme začali spoluprácu s právnickou kanceláriou a pracujeme na tom, aby sme vedeli poskytnúť našim členkám a členom vzorové zmluvy a aby aj pomocou rôznych workshopov vyššie vysvetliť to, ako by tie zmluvy mali vyzerať a nastavili sa na novo vzťahy s producentami, aby jednoducho v budúcnosti možno bolo možné riešiť aj 12-hodinové pracovné zmeny, aby jednoducho ten dialog nejakým spôsobom začal. Myslíme si, že férové podmienky sú základom toho, aby naša práca, na ktorej nám mnohým veľmi záleží a sme aj citovo a celým našim bytím do toho zainvestovaní, nešla na úkor vlastného fyzického aj psychického zdravia a rodiny. Preto si teda myslíme, že riešením je diskusia, podobná ako táto, a budovanie väzieb medzi jednotlivými asociáciami, medzi autormi, ktorí možno ešte asociácie nemajú, ale chceli by mať. Lebo si myslíme, tak ako presne povedali aj moji predrečníci, že nechceme my ako kameramani bojovať iba za naše práva, ale myslíme si, že sa musíme všetci spoločne
malo vyzerať, tak ako to riešite aj vy tu a pre nás je určite inšpiráciou, ak sa vám niečo podarí vymyslieť, tak my to potom okopírujeme. A možno to bude naopak, ale to ešte nikto nevie. Takže tak, no. A aktuálny krok, na ktorom pracujeme, je, že sme sa rozhodli, že na najbližšom Febio Feste, ktorý bude v Bratislave, usporiadame stretnutie asociácií a slobodného autorstva a budeme diskutovať, podobne možno ako tu, o pomeroch pri tvorbe filmov a audiovizuálnych diel celkovo, aby sme sa možno postupne malými krokmi niekam dopracovali. Takisto chceme sa inšpirovať zo zahraničia. Je mnoho krajín, kde tie systémy fungujú lepšie a jednoducho určite je veľa čo kopírovať, veľa presne tie best practices riešenia a myslíme si, že to je tá správna forma, ako to vylepšiť. A ďalšia forma pomoci, čo my ako ASK sa snažíme robiť, je vlastne komunitu filmárskú, máme pravidelné stretnutia a myslíme si, že to je tiež veľmi dôležité, aby sme sa na neformálnych stretnutiach rozprávali o tom, aké má kto problémy, kto čo zažíva a aj keď to možno nevyriešime, ale tak je to tiež veľmi dôležité, aby sme sa o tom vôbec rozprávali. Ďalšia dobrá správa, kým prejdem k tým horším správam do Slovenska, je to, že kameraman bol aj na Slovensku vďaka Európskej únii uznaný za autora a ASK nadviazalo spoluprácu s Českou OOAS a postupne sú vlastne vyplácané odmeny za šírenie diel, čo je super správa a je to tiež vec, ktorá pomôže slovenským kameramankám a kameramanom. No, aby ale tento popis situácie na Slovensku bol úplný, tak musím sa dotknúť aj širších víziev v oblasti kultúry na Slovensku, o ktorých ste už asi, predpokladám, trochu počuli. A sú to veci, ktoré vo veľmi výraznej miere zvyšujú neistotu práce kameramanov a sú to vlastne zmeny v našich verejnoprávnych fondoch AVF a FPU a takisto vo verejnoprávnej televízii bývalej RTVS, teraz aktuálne už STVR. Istotu v tvorbe audiovizuálnych diel od roku 2009 zabezpečoval verejnoprávny audiovizuálny fond. Existovala určitá záruka, že hodnotenia odborných komisí boli spravodlivé, nezávislé a apolitické. Samozrejme, vždy existovali pochybnosti pri niektorých tvorcoch, ktorí sa cítili znevýhodnení, keďže náš trh, podobne ako váš, ale ešte trochu menší, je malý a tvorcovia sa navzájom poznajú, čiže samozrejme vždy tam boli nejaké problémy, ale celkovo ten systém fungoval a tvorilo sa stále viac slovenských filmov a celý priemysel vôbec mohol na Slovensku vzniknúť. Financovanie bolo predvídateľné, producenti a tvorcovia mohli určitým spôsobom plánovať. Lenže aktuálne vedenie Ministerstva kultúry na Slovensku sa rozhodlo tento systém podpory bez dôvodov a bez diskusie s aktérmi v kultúre začať meniť. Výsledkom je, že audiovizuálny fond je paralizovaný a tam, kde predtým rozhodovali odborné komisie a existovala určitá verejnoprávnosť, tak teraz môže projekty zastaviť rada na základe neodborných dôvodov. A to je práve ten problém, že tie dôvody sú neodborné a z toho vzniká obava z cenzurovania menšinových a politicky nepohodlných tém, najmä LGBTI. Myslím si, že kultúrna obec rozumie rôznym politickým názorom a nejde o to, že sa nemôžu veci meniť na ministerstve, ale je na mieste obava z cenzúry a následnej autocenzúry, čo je veľká škoda, pretože za posledné roky naozaj slovenská filmová tvorba sa zlepšovala a toto bude veľký krok späť a napravať tieto škody bude ťažšie. No, to je audiovizuálny fond a teraz ešte vám poviem o televízii. To bol kedysi ďalší zdroj predvídateľného financovania, s ktorým často aj českí tvorcovia, keď robili nejaké filmy, tak sa koprodukovali z RTVS. Lenže teraz je tiež paralizovaný a takisto sú tam veľmi podobné obavy z cenzúry aj následnej autocenzúry tvorcov. No a toto sú teda len filmári, ale podobné problémy sú aj v erbových inštitúciách, ako je Slovenská národná galéria, Slovenské národné múzeum, Slovenské národné divadlo. A sú tam bezdôvodné politické výmeny riaditeľov, bez korektnej a kultúrnej komunikácie. No, ale aby som ukončil tento môj príspevok pozitívne a s nádejou, tak okrem toho, že sa dejú všetky tieto komplikácie, tak
vďaka súdržnosti kultúrnej obce na Slovensku a protestným aktivitám vznikli platformy ako Otvorená kultúra, kultúrne odbory a spoločne formulujú požiadavky a vznikol tzv. Kultúrny štrajk. A my ako ASK sa snažíme byť toho súčasťou a pomáhať ako sa dá a sme pripravení stáť za hodnotami verejnoprávnosti a otvorenej a citlivej spoločnosti, ktorá myslí na duševné zdravie, ktorá myslí na slobodnú tvorbu. A ako asociácia slovenských kameránov chceme byť touto všetkého súčasťou a preto sme veľmi radi, alebo teda ja som veľmi rád, ale celá asociácia je veľmi rada, že sa môžeme takto spoločne o týchto témach rozprávať a že sa navzájom chápeme, takže si to veľmi vážime a ďakujem veľmi pekne.